Dobrý deň, detičky, sadkajte si. Sadkajte si. Moje meno je Olga Šandorová. Na základnej škole Tbiliská 4 pracujem od ukončenia vysokej školy od augusta v roku 1989 až do dnes. Budúci školský rok 2024-2025 budem na tejto škole učiť už 35 rokov. Učím geografiu a telesnú, ale primárne už len geografiu. Práca učiteľa je náročná a vždy moji známi mi hovoria, že aké sú dnešné deti. Dnešné deti sú presne také isté, ako boli, keď som nastúpila do základnej školy. Učím teraz prvý rok, 5. ročník po veľmi dlhej dobe a také príjemné bolo, že keď som vošla do ktoréhokoľvek 5. ročníka, do ktorejkoľvek triedy, tak veľa detí zdvihlo ruky, že som učila ich tety, ujov, mami alebo otcov. Rukami mi prešlo veľmi, ale veľmi veľa detí z Rače a blízkeho okolia a poteší ma, keď ma stretnú a pozdravia ma a priznajú sa mi. Veľakrát sa mi však stane, že ma zdravia neznámi mladí ľudia a musím naozaj rozmýšľať, kto to presne je. Ale vždy si spomeniem. Spomeniem si napríklad aj na to, čo sa čudujú, že kde sedeli, alebo čo vyviedli, alebo akú známku mali, prípadne, či sa zúčastnili alebo nezúčastnili, či už geografickej olympiády alebo nejakej športovej. Prácu učiteľky robím veľmi rada a vlastne už od 3. triedy som bola rozhodnutá, že budem učiteľkou a teší ma, keď deti predmet, geografiu majú radi, čo mi aj dávajú pocítiť nielen v tých nižších ročníkoch, ale aj vyšších. A mnohí moji žiaci, ktorí už navštevujú, alebo teda chodia na vysoké školy, sa mi priznali, že z geografie maturovali a pomohlo im, čo sme sa vlastne na základnej škole učili. Na základnej škole Tbiliská 4 je dobrý kolektív učiteľov, ktorí dbajú o to, aby vzdelanie našich žiakov bolo čo najlepšie. Nie sú len dobrí kolegovia, ale aj priatelia, ktorí sa stretávajú v práci, ale aj v súkromí. A pevne verím, že takéto bude aj v budúcnosti. Ak by som mala povedať najväčšiu osobnosť tejto školy, tak by som povedala Olinku. Je to človek, ktorý je v tejto škole už veľmi dlho. Naozaj počas celej histórie školy je len pár rokov na úplne začiatku histórie školy, kedy tu Olinka nebola. Potom už sem prišla, bola tu a je tu a my dúfame, že ešte veľa bude. Toto ocenenie Olinke patrí pretože je pre množstvo detí, ktoré z tejto školy vyšli, dnes už dospelých ľudí často, je človekom, ktorý sa spája s touto školou, pretože ich naučila zodpovednosti, úcte, pracovitosti, spravodlivosti a všetkému tomu, čo patrí k tomu, aby z nich boli slušní ľudia. Pani učiteľka Šandorová je výborná učiteľka, učila aj mňa, aj mojich 2 starších bratov a všetci traja si myslíme, že je úplne výborná učiteľka. Strašne dobre učí geografiu, takže podľa mňa by sme ani lepšiu učiteľku nemohli dostať. Väčšinou k nám príde na geografiu, aj keby sme geografiu nemali mať. Ale myslím si, že lepšiu pani učiteľku sme nemohli dostať. Naša učiteľka je výborná v učení geografii a je veľmi milá a super.